Toto sú podniky, ktoré sme navštívili v Trnave. A z toho posledného nám ustrelilo dek. Začíname raňajkami v Talmajnerovi, kde sme si dali kafičko a nejakú tú úplnú klasiku. Za mňa ten chlieb s praženicou a lososom bol úplne najlepší. No chcelo to niečo sladké, tak sme išli do Synagoga Café, kde sme si lúpli takéto 2 koláčiky a k tomu ďalšiu kávu. Potom nás čakalo fitko, nech nám trošku vytraví a mohli sme sa pustiť ďalej. Hneď po fitku do Patriot Trnava, kde sme si lúpli takúto paradajkovú polievku, tataráčik a bresaol. Chcelo to ešte stále nejaké bielkoviny, tak sme pokračovali do Elements a tam padol takýto flank steak. Opäť prichádzala chuť na sladké, tak padla takáto zmrzlina v krémy gelato, no z tej pistáciovej sa mi ešte teraz krúti hlava, aká bola dobrá. No a teraz tá čerešnička na torte Akadémia. Neviem, ako to mám nazvať, ale tento víkendový špeciál udený hovädzí jazyk v pita chliebe, no tak to bola že úplná bomba. A nejdem hovoriť ani o týchto skvelých rebrách, ktoré sme tam mali tiež. Ak som niečo zmeškal v Trnave, tak mi určite napíš a dobrú chuť.